Hapčí! Domček sa ani len nepohol. Hapčí! Že by zosladla moja alergia. Hapčí! Stále drží ako predtým. Musím niečo vymyslieť. Chytím a prepadne mi ste zadný vchod. Rýchlo zakúste. Ja nešťastný, čo všetko si musím kvôli týmto hlúpým pracom vytrpieť. Ale však toto jej vrátim aj s úrokmi. Čo to tu? Čo si tu smrdí? Veď ja hovorím, fuj, pre pána, pomôžte, deti, kde je aká voda, pomôžte mi. Takýmto chvostom ja vyjdem úplne na posmech. Všetky zvieratá hore sa mi budú teraz smiať. Vidíš niečo? Nie, nič nevidím. Hurá! Víťazili sme! Vy to čo sa tešíte? Ešte sme neskončili. Prasiatka, otvorte, ti vám pekne hovorím. Počítam do 3. 1, 2, 2,5, 3. Čo robí? Leží. Hádam je umrtvý. Poďme sa na ňo pozrieť. Ale čo ňo, ty si taký odvážny? Ešte dýcha. Otvoril oči. Pozerá na nás. Bojím sa. Moja hlava. Na nič si nepamätám. Jediné, čo si pamätám, sú hviezdičky. Strašne veľa hviezdičiek. A tieto ružové potvory nikoho si pripomínajú. Dobrý deň. Pozdravil a tým šibe. Kto ste? My sme vlci. Vlci? No. Ja som asi stratil pamäť. A neviete náhodou, kto som ja? Ty si tak kozára. Áno, krásna koza zubatá. Áno. Koza? A vy ste vlci. A čím sa živí? Trávou. Takže trávou. A vy? Kozami. Kozami? No. Prepáčte, strašne sa ponáhľam, musím už ísť. Ahojte. A keď si sám také hyslilo, ja nemôžeš sláť. Ja predtým ma postalo, nepostalo, čo sa dalo. Teblový múr pevný je, nikto ho nerozbije. Ja predtým ťa dostalo, nepostalo, čo sa dalo. Teblový múr pevný je, nikto ho nerozbije. Tá čráva je akási čudná. Ani pása nemám s kým. Musím si nájsť nejakú kamarátku kozu, ktorou sa budeme chodiť páliť. Radšej koci. Už by sme sa mali aj domov pobrať. Čo poviete? Ale choďme domov. Je mi smutno za maničko. Kedy tie moje prasiatka odišli, je mi strašne smutno. Stále nad nimi rozmýšľam, kde sú a či sú živé. Dúfam, že sa im nič nestalo a že sa nikdy nerozdelili a držali spolu. Mamička! Deti moje, vrátili ste sa. Ako bolo vo svete? Dobre, stretli sme vlka. Vlka? Šišky ste hádali nám domčeky. Aj domčeky nám búrali. A teraz si myslí, že je koza. Ach, vy moji vymyselníci. Ale dôležité je, že ste sa nerozdelili a držali ste všetci spolu.
lebo len ak držíme spolu, nič sa nám nemôže stať.